Dobrý večer, sledujete správy na programe Rádiotelevízie Stará Pazova. V Skopje na samite Západný Balkán a Európska únia dnes podpísali dva protokoly, ktoré umožnia, aby jednotný trh práce Srbska, Severného Macedónska a Albánska vstúpil do platnosti 1. marca, čím sa prekoná problém pracovnej sily pre tri krajiny s približne 11 miliónmi obyvateľov. Táto novinka by mala prispieť k vytvoreniu lepšieho podnikateľského prostredia pre domáce aj zahraničné firmy. Prezident Aleksandar Vučić dnes v Skopje, kde sa zúčastňuje na stretnutí Západný Balkán a EÚ, povedal, že Srbsko by mohlo dostať prvé prostriedky z Európskeho plánu pre rast Balkánu už v máji alebo začiatkom júna. Prezident Aleksandar Vučić na samite Západný Balkán a Európska únia povedal, že je veľmi dôležité, aby bol región prepojený. Fungovanie tzv. Zelených pruhov na hraničných priechodoch má pre Západný Balkán najväčší význam a pokiaľ ide o spoločný regionálny trh, Vučić poznamenal, že Srbsko bude otvorené pre všetky nápady a pripravené ich realizovať. Bude to veľký prínos pri vytváraní lepšieho podnikateľského prostredia pre nás všetkých, pre našich občanov a pre všetkých ostatných, ktorí by chceli investovať v tomto regióne, uviedol Vučić na stretnutí o Európskom pláne rastu pre Západný Balkán. Predsedníčka srbskej vlády Ana Brnabičová uviedla, že projekt Rio Tinto a ťažby litia v Srbsku bol zastavený, ale je na rozhodnutí novej vlády, či ho znova pustí. Zdôraznila, že tento projekt podporuje, pretože verí, že môže prispieť k rozvoju Západného Srbska a že ho zastavila nie preto, že by ho považovala za zlý, ale preto, že chceli znemožniť politické hry vtedy vedené a namierené proti Aleksandrovi Vučićovi. V súvislosti s programom Skok do budúcnosti Srbska 2027 Brnabičová povedala, že ide o program o víťaznom Srbsku, kde mladí ľudia ostávajú, ale kam sa ľudia vracajú zo zahraničia, pretože chcú žiť a pracovať v krajine, ktorá má víziu do budúcnosti. Portál Úvid Uračun, čiže náhľad do účtu, opäť je k dispozícii používateľom na sťahovanie e-faktúr a elektronickú platbu. Portál obsahuje faktúry za december 2023, ako aj archív faktúra platieb za predchádzajúce 3 roky s podrobným prehľadom spotreby podľa zón a tarif. Všetky decembrové faktúry boli doručené na poštu Srbska, pričom termín zliav pre pravidelné platby je stanovený na 29. januára. Občanom pri reklamáciách opäť slúži volacie stredisko Elektrohospodárstva Srbska. Tento týždeň plynie ako Európsky týždeň prevencie rakoviny krčka maternice. Podľa údajov rakovinového registra Inštitútu verejného zdravia Srbska doktora Milana Jovanoviča Batuta v Srbsku každoročne evidujú v priemere 1100 novodiagnostikovaných žien s rakovinou krčka maternice a o život príde 447 žien. Tieto informácie odzneli dnes na konferencii, kde pripomenuli, že kľúčom k včasnému odhaleniu a úspešnej liečbe ochorenia sú pravidelné vyšetrenia. Všetci zainteresovaní zamestnávateľia sa môžu do 31. januára uchádzať o implementáciu modelu duálneho vzdelávania na niektoré z 83 vzdelávacích profilov, ktoré sú v ponuke za školský rok 2024-2025. Medzi najvyhľadávanejšie profily patria vodiči motorových vozidiel, technici elektroniky a automatizácie, elektrikári pre elektroniku na vozidlách a tak ďalej. Stredná technická škola a ekonomicko-obchodná škola Vuka Karadžiťa v Starej Pazove tiež vzdelávajú jednotlivé profily podľa duálneho modelu, ktorý znamená, že sa žiaci pre svoje povolanie zdokonaľujú v podnikoch, a to za určitú si materiálnu úhradu. Pazovské odborné školy majú dobrú spoluprácu s podnikateľmi na tomto území a každoročne aj nových záujemcov o takýto druh spolupráce. Podnikatelia sa prihlasujú
klub gospodarske i komore Srpska, te da do konca januara. Volejbalistki jednoti zohrali v sobotu na domacom terenje zapas 13. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srpska proći tim u Srijem zo Srijemske i Mitrovice, a zapisali presvetčive vićastvo. Po jednohođinove igre mali visledok 3-0. Staropazovski tim je jedini celok bez žijadne i poraških doterajšom prijebehu sučeže, a nasleduje Hotent Zobrenovca s jednim vićastvom menjeji. K vićastvu celok privjedla Una Vajagićeva s 22 bodmi, a v hošćujucom time Aleksandra Đorđevićeva mala 8. Nasljedovnom 14. kole Staropazovčanki Napijatok 26. januara budu hošćovać timu Kleka v Zrenjaninje, ktorý sa momentálne nachádza na predposlednom mieste na tabuľke. Zajtra miestami mierna až úplná oblačnosť so slabými a zmiešanými zrážkami, dažďom a snežením. Možná je aj poľadovica. Zafúka slabý až mierny západný a severozápadný vietor. Najnižšia teplota minus 9 až 0 a najvyššia 1 až 8 stupňov Celzia. Vážení diváci, na dnešné správy bolo by to všetko. Zajtra nás sledujte v novom termíne, ale zajtra sledujte aj náš rozhlasový program Slovenskej reči od 18. hodine. Dovidenia.